Dobrovoľne FM. Dobrovoľnícky príbeh Tomáša Turčaka sa začal písať približne pred 15 rokmi. Pôsobili sme ako taká aktívna skupina z občianskej mládeže a začínali sme robiť kultúrne podujatia, plesy, zábavy, ale podielali sme sa v obci aj na tradičných kultúrnych podujatiach, ako sú stavanie mája, Mikuláš alebo pochovávanie basy. No a neskôr, keď nám to už tak dobre išlo, sme skúšali už ísť aj do takých enviroprojektov a tým, že my máme rieku Žitavu, takú meandrovú ešte pôvodnú za dedinou, tak sme chodili čistiť práve tieto meandre, kde sa zdržovali odpady. Niektoré tie odpady mali históriu možno aj 30 rokov a to bolo také komunitné čistenie. Práve tu začal postupne vznikať komunitný priestor Zungov, za ktorý dostal Tomáš Turček cenu srdce na dlani. Toto pravidelné čistenie rieky Žitavy sme v roku 2017 museli pre nepriaznivé počasie zrušiť, takže do tých meandrov sme sa nedostali, tak sme sa rozhodli, že keď sme už boli tak sformovaní, že by sme mohli ísť upraviť brehy pri stavidle. Ono to vtedy bolo ešte také zarastené bujnou vegetáciou, bol tam odpad, bolo to také, že nepekné, ľudia tam nechodili. No tak spolu aj vďaka kamarátom, ktorí majú mechanizmy, družstva sme upravili aj brehy, bolo tam teda dosť práce pre tie ťažké stroje. Tie nánosy sedimentov vlastne vznikli veľkej povodne v roku 2010 a tieto sedimenty za 7 rokov nebol nikto kompetentný, ochotný odstrániť, tak sme sa rozhodli, že dobrovoľnícky pôjdeme do toho a spravíme takú menšiu úpravu tohto miesta. Ako tušíte, touto aktivitou sa to neskončilo. O rok neskôr sme napríklad vymenili strechu na domčiku pri stavidle. Rok neskôr, 2019, ja som osobne objavil čaro písania projektov pre získavanie grantov. Zhodou okolností vtedy bolo covidové obdobie 2020, takže my sme mali dostatok času všetky tie získané prostriedky takto v podstate minúť a sa nám podarilo vybudovať amfiteáter pre cca 50 sediacich divákov. Je to zapustené na protipovodňovom vale. Ďalej sme vymenili stavidlo, samotné železo, ktoré malo cez 100 rokov. Vysadili sme tam pôvodné druhy drevín, je tam taký vrbový domček pre deti, kde sa môžu schovávať v lete. Trvalkový záhon, máme prístupovú cestu. No, je toho veľa na rozprávanie, ale treba sa prísť pozrieť osobne a užite tam chvíľu v prírode. Zaujímalo ma teda, aké sú a aké budú v roku 2023 možnosti trávenia času na tomto bývalom smetisku, dnes už komunitnej zelenej oáze. Táto verejná plocha mala vždy potenciál na stretávanie sa v minulosti, aj teda teraz za účelom rybárčenia, kúpania organizovali sme edukačné podujatia. Akcia sa napríklad volala Zasad si svoj strom, kde deti si svoj strom vybrali, ktorý dostali a príkladne sa len starali. Neskôr to bolo napríklad workshop vysadba trvalkového záhona pre včelárov. V obci máme dosť včelárov, tak sme to využili takto. No potom ďalšie podujatia boli už také spoločenské pre verejnosť. V roku 2023 nás čakajú skôr udržateľné a revitalizačné akcie. V tomto roku bude to aktivácia automatizovaného zavlažovacieho systému pre vysadbu stromov trvalkového záhona. V lani sa nám podarilo, ako som spomínal, odstrániť približne 30-ročný sediment z toho pôvodného profilu korita a teraz nás čaká odvoz toho sedimentu a vlastne týmto by sme chceli aj odhaliť ohraničenia pôvodného vydláždeného ľavého brehu ešte čias modernizácie tohto diela v roku 1911. Pozývame teda aj z Rádia FM na Zungov pri Slepčanoch v Zlatomoravskom okrese. Na záver by chcel dobrovoľník roka Tomáš Turček posunúť tip, ako rozvíjať dobrovoľníctvo na lokálnej úrovni. Pre mňa je dobrovoľníctvo socializácia, keď ideme spolu niečo spraviť von. Je to možno, že aj efektívne trávenie voľného času a posledná vec je, že keď sa podarí začo spraviť, je to radosť z vykonanej práce, keď už vidíme, že toto je lepšie, ako to bolo napríklad v lani. My sme to občianske združenie vytvorili ako ľudia, ktorí chceme robiť niečo pre lepšie žitie v spoločenstve, ktorom bývame. No a potom je dôležitá aj spolupráca napríklad so samosprávou, takisto tým mikroregiónom, vyšším územným celkom. A toto sa nám v podstate aj začalo dariť. My sme teraz už ako občianske združenie členmi vo výkonnej rade mikroregiónu Požitavie Širočina a tento mikroregión už má také fungujúce schémy, ako získať prostriedky na rozvoj regiónu práve z vyšších územných celkov. Takže možno toto je taký návod aj pre ostatných. Keď chcete niečo robiť, tak nech sa to robí systematicky a možno, že treba zatlačiť aj na tú samosprávu, ktorá nie vždy má prioritu takéto veci podporovať, ale myslím si, že samosprávy majú tzv. VZDNK, to sú všeobecné záväzné nariadenia a oni by mali z rozpočtu vedieť vyčleniť prostriedky aj na takéto účely. Lebo tým pádom pomáhame samospráve, verejný priestor zveľaďujeme, takisto aj naša samospráva nám pomohla, keďže sme robili na verejnom pozemku, potrebovali sme súhlas a nejako to spolu ťaháme. Dobrovoľne FM.